Tak, a opäť normálny deň. Idem si začať vykraftiť. Tu mám pred sebou čestku. Teraz som na nej, som na ňu vstúpil. Už som skoro tu. Tak, a idem si dať čo vykraftiť. Mám železo, tak si dať čo vykraftiť zo železa. Vykraftil som si iron sekeru. Creeper! Idem ho zabiť! Idem ťa zabiť! Creeper, priprav sa na tvoju smrť. Nie, nezabíjaj ma! Prečo? Pretože ja viem hovoriť a ja ti budem pomáhať. Tak, dobre, poďme spolu. Jej, Creeper. A prečo si taký? No, neviem. Prečo som taký? A teraz, keď ideme už do sveta, tak poďme dať čo hľadať. Hľadať teda, dobre? Áno. Tak čo, Creep? Ideme sa s takým spriateliť? Hej, kľudne. Tak teraz zakvitíme. Haló, je tu niekto? Haló, ja som tu na. Ahoj, a ty si kto? Ja som Foodie. Fakt, Foodie? A dovol, aby som sa ti predstavil. Ja som tekvicák. Poď k nám. Tak, ty Foodie, ako si sa sem dostal? Ja nič, len zabili ma zombíci, tak som sa spavnul. Či jak sa to hovorí, respavnul. Dobre, poď s nami, ideme takoho hľadať. Ako si sem dostal vlastne Foodie? Musíme sa teraz o tom rozprávať? Nie, len tak sa pýtam. No a daj mi aj akú zbroj. Dobre. Jej, díky za tú zlatú lopatu. Nemáš za čo, tak poďme ďalej. O 2 minúty neskôr.